Sa vás, vítajte pri rekapitulácii, čo sa stalo do tohto partíku 10 vo Far Cry 3. Tak začneme od začiatku. V prvom partíku sme museli ujsť z väzenia, kde nás vlastne chytil Vas. Vas však zabil nášho brata, Granta. A tak sme sa museli pomstiť, ale nemali sme na to vôbec žiadne prostriedky. Tak sme museli zdrhnúť. Poslal nás preč s vetou, utíkej Forestče, utíkej. Dostali sme sa na dosť zrúcaný most a padli sme dole do vody, z ktorej nás potom vyslobodil Dennis. Dennis nám spravil tetovanie, ktoré vlastne, že spoznať, že sme jeden z nich, z ich. Takže sme išli do džungle, spoznávali a stretli sme gogové zelené šišky, čo bol dosť veľký objav pre mňa. Potom sme mali za doktorom, ktorý mal našu kamarátku Daisy. Tá však bola poranená a obtrhal sa nejaký jedovatý krík alebo strom, neviem. Tak sme museli doniesť modré hríbiky. Doniesli sme mu ich, vyrobil protilátku a bola zdravá. Potom sme museli ísť na stroskotanú loď Medúza a tam bolo volanie vlastne, že z Lízou chcú obchodovať s našou priateľkou. Zachytili sme to volanie a išli ju zachrániť. Avšak nás Vás chytil. Chytil a odviedol nás k Líze a chcel nás obidvoch zabiť. Nám sa však podarilo utiecť a konečne sme vyslobodili už naozaj Lízu. Takže sme s ňou zdrhli a dali ju do jaskyne, kde bola Daisy. Potom sme išli za Citrou, ktorá nám povedala, že sme moc slabí na to, aby sme neviem čo spravili, už si nepamätám presne. Išli sme vypaliť nejaké marihuanové polia a stretli sme Hoyta. Bol boss Vasa, takže všetko, čo sa deje na ostrove. A teraz vlastne ideme zachrániť nášho kamaráta Olivera v tomto 10. partiku. No ja vám tu už nebudem teda, keď sa toto všetko sa stalo. Možno som niečo vynechal. Teraz to teda užite videjko. A dúfam, že sa bude páčiť. Se vás. Se vás. Čaute, moje meno je Hardy a vítajte pri 10. parte zo série Far Cry 3. A sme tu teda pri záchrane Olivera a týchto hlupých Dragon Komodo Dragon naopak. Takže, moc vám ďakujem za tých odoberateľov, však som to povedal ženom vo vlogu. Ale vážne ďakujem, vážne si to. A tak no. Dobre, mám niečo robilo, neviem čo. Go to the van, bla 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 bla. Takže mám ísť asi hen tam. Nechce sa mi ich teraz rozkuchávať. Teraz je niečo na jedlo. Aha, by som si mal zobrať auto, že? Dobre, mám minútku a pol, takže to je potka. Tento diel bude kratší, pretože no to hovorím stále, takže bude taký, aký bude. No takže asi to je to. Dúfam teda, myslím. Dúfam, že myslím dobre, lebo bolo tak odtočené to auto, takže hore so mnou zase s prepáčením mne vyjebala hra. A ideme túto offroad, ak má byť. Poriadne. No toto bolo až moc. Ale nevadí, žijeme. Vidíte a minútu 30 na to, čo má za toto je to. Neviem koľko sekúnd. Bude súboj? No tu bude súboj, jehu! Čau. Ďalej? Čak ja som tu. Ja tu som, hej! Aha. Ale zoberiem si trošku munície. Čo je už som tu? Ty malý, dobře, dúfam, že na ňu bude čas, dobre. Kde je Oliver? Aby som počkaj, kým ho uvidím. Ej, to si odfotím značku. Ej, ASE 731, dobre. Trojuholník červený, na pravú stranu položený. U vás máme. Počkaj, ale to vás všetky nedám. Ty to som nám, ale dám. Červené sudiky, isté a snajper očka na zemi. Okej, okay. Ale však ešte jedna auto bolo, či aha, hej, už sú 4. Oliver. Úplne, že mám to v ríti.
sa prejdem tu tok. Kokozutný čističko. Nehajte ho na pokoj, ja... Asholce. Dajte mu pokoj, Maren, zobrieš tu. Hej! Can't let them put Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on! Skurven, no. No je toto softwareový príbeh, že no ja to prežívam. A som slepý ako hovado. To slepý, ja som to počkajte, kľud. Ja som to zase perkami vedel. Dobre. Tam máš ďalší. A čo ty strieľaš? Tu máš, že tu máš, že tu máš. Tu máš. Nech sa páči, to máš zadarmo. Drobne neberem. To bolo normálne mať... On strieľa. Dúfam, že strieľa bude strieľať aj ďalej, lebo... Sam celú džunglu už neprejdem. Keď sa sem dostal, mi to trvalo 3-4 roka. Poď, Oliverko, poď. Kde si? Však poď, nikto tu... Aha. Kam utekáš? Dobre, to by sme mali. To by bylo... Nebol tam hojt, nemal som najprv zastrediť hojta. Ale prosím vás, kam utekáš? Do... Tam... Tam majú dať ten žltý pásik, že pozor, schod, nepadnúť. Videli ste, ak padol? Čtyr... A je mu, aha. Si ešte o ten obrú nebo po hlavu, čiže to zabradlie. No, múdry človek, ale... Tam bola tabula, debil, nepotkni sa. Á, to sú ľudia. Vybočkni za tebou. Za tebou. Čo ty pokom strieľaš? Tu máš, zožer si to. Dobre, chcel som dokončiť čipku, ale nejak mi nevyšlo. OK, ideme, ideme, však interakt. Pekné tetovanie. Taký pohodiak, že pekné, pekné tetovanie. Ty koko, ja stresujem, že pomer rýchlo staje to preč. A on pekné tetovanie. Koko, za túto pána strieľajú, to je debil. Toto bude nejaký, nejaký typeček, nejaký, nejaký dobrý. On si to užíva, nejak líza. Dobre, že je one. A dobre, že sa za nich nepobil, aby som ich nezabíjal. Všimol som si. Hej. Ó, tak to som si nevšimol. Kamu, udrž to. Ty semrák. Červený. Truck coming up the road, čo? Čo niečo povedal, že tam sú nejaké autá. No a čo, zbostriela ich. Ty kokos, no toto je typoč. Ešte niekto, no poď, no poď, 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 poď. Poď, áno, takto to má byť. Tu máš typička. A už sa nevracaj. No my normálne jazdíme v kolóároch, sa mi tak zdá. O, to sa daj priblížiť. Väčšiný hrač sa nedá približiť na gulomete. Ako iba tak trošku... Nie, mne... Dúfam, že ďalej natáčame. Pretože mi... minimalizovalo Far Cry. A nejde mi Far Cry. Keby niečo, keby to ešte nejde, tak to zostrihnem. Vidím na videu. Neviem... Možno vy vidíte, ale ja nič nevidím, takže... Hneď za chvíľku sa vidíme, čaute zať. OK, Sebastian, takže som späť, ale budeme zase odtadeť to, takže... Zase dáme taký sniper challenge. Pomeň na to. Ideme potrojiť nejaké hlavy. Doprava. A tuto už naplé. Ja uhni, pozor, teba som nechcel zabiť, ale... Na budúce ťa zabijem a... Tuto ideme už konečne až offroad. A tu je takej, že chodník road.
Nie, to nebolo v roci. Neviem. Ej. To čo, ty si vyskočil? Dože, cirkus. Oni, Sylvester! Otoč sa, ty debil. Však Sylvester! Jo. No, nice place, pekné. Rýchlo kúkaj už. Where's Oliver? Kde je Oliver? Ja neviem, presne kúpo si ho na lodi. Teraz si počkáme na tento sexy asset. To 731 sa mi zdá. Dobre vám pamäť, ešte trojuholník napravo uhlo otočený. Tak teraz si pozrieme sexy ukážku. Ja sa zatiaľ napijem. Všade po jednom aute, po dvoch, ty kokos a one. Čo, ty kokos, 4 auta prídu a všade po jednom sú tí typkovia. Všade bolo, keby boli plné tie auta, fú. Leave him alone, assholes. Žebrác, vidíte to? Mňa si to užívajú. Tento sa smeje. Tento fandí tomuto, tento ho pije. Moje kamaráty, dostaneš. Kurva, som skoro zastrelil Olivera. Pardon za nadávku. Poty je z holka. Tu máte. Čo, tak sa ti to ľúbi? No. Však aj teraz chceš? Aj na budúce. Hyb sa, more, nemáme celý deň. Kam sa je... Kam utíkaš? Kam sa je jebe? Ostám, poď sem. Teraz padajú už ľahšie. No tak, teraz som to zakrikol, tento vtedy išiel napríklad. No poď. Pozor, schod! Pozor, debil, nepotkuj sa, nehovorím. Pank. Bacha na potknutie, ja zase. A tak, no, bacha na gulku. Still bow. Dobre, nech nič nevidia. Pozor, súd. Pozor, druhý súd. Netrpol som ho, zase. Počkať. Počkaj, Oliver, ešte chvíľku mi daj. Tak tu už radšej skáčem. Ešte si pichni si to piko. No tak to je jedno, čo spravíš, len si niečo daj. Ok, pomer. Pekné tetovania, huh? Pomer, daj auto preč, dejný pohodek normálne. No, davaj. On ja nebudem už približovať, lebo... Furt keď približím a strieľam naraz, tak... Yeah. Dobre, sme na kalendára, dneska je Silvester. Všade sa oslaví. Žebrak, nie. Teraz na tentokrát nás netrafil. To je v pohode. Čo je? Okup sa, dobrý nápad, ne? Bude korozia na tvojom aute, sa nemáš. Ty složitý slovo som dal. Čo? Ja to auto som zabudol aj. Pome. No, vyťahne si. Toto je tá pecka. Vyplú gulko. Viete, keď by viac kľudu. Čo už bude nikdy.
žebrak teraz. Tam to rýchlo ukážem. Pozerajte. Tá guľka je nagebická. Dobre, tu ma zabili, lebo vrtulník. Shit, dude, helicopter! Chopper! Are we fucking kidding? Oh man, helikopter. Chopper! Are we fucking kidding? Oh bože, helikoptera. Helikoptera, robíte to nejak srandu. No, vypuj to. Dali sme to. Save me. And they're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money. Oni chcú dať čo? Miliardy? Man, this is some heavy shit, man. Nie, či sa s týmto dokážem vysporiadať. Ja viem, Oli. Si niečo ty myslíš. Pod sa mnou ukážem ti bezpečné miasto. Teraz sa objeme v jaskyni, čekneme si sexy ukážku a končíme. Ďakujem, že mi voláte na Skype. Počkajte, nie som tu. No som späť. Aj bože. Sen veľmi volal ty kokos, som musel zavolať na mobil, lebo sa mi to nedalo zrušiť. Som musel zavolať na mobil, nech mi nevolá Degesh. Ona vyrobila akože oný ten kríž na počas oného toho umrtia toho Granta, tak. No dobre, v ďalšom dieli si dáme toto. Ale teraz to končím, tak sa tam majte, užite si deň, buďte šťastní a se vás.